Dobrý deň. Viete, že zubár, s ktorým má vaša poisťovňa zmluvu, vám nesmie účtovať poplatok za ošetrenie zubného kazu? S takýmto obdobným problémom sa na mňa obratila podávateľka, ktorá mala finančné problémy, bola nezamestnaná a chcela si dať ošetriť zubný kaz. Jej lekár povedal, že pani pacientka, ja vám ho neošetrím zadarmo, lebo neviem vám poskytnúť ošetrenie zubného stavu v základnom prevedení. Ona sa obrátila na svoju zdravotnú poisťovňu a domáhala sa svojho základného práva, aby mala tento výkon plne preplatený zdravotnou poisťovňou, ale aby si od nej stomatológ neúčtoval poplatok. Zdravotná poisťovňa následne jej hľadala stomatológov, ktorí by boli ochotní. Žiaľ, ukázalo sa, že na Slovensku to, čo štát deklaruje, že máte mať zadarmo, to znamená na základe zdravotného poistenia, vám štát nie je schopný zagarantovať u lekárov tento výkon. Problém je v tom, že zdravotné poistenie vám hradí ošetrenie zubného kazu len metódou miešaného cementu. Lekári hovoria, že toto už nerobia a preto si musíte priplatiť za iný druh poskytovania zdravotnej starostlivosti. Tak som sa snažil v tomto labyrinte úradníckom pomôcť tejto pani a zistil som od ministerstva zdravotníctva, že áno, ono si uvedomuje, že je s týmto problém, že to, čo sa občanom deklaruje, sľubuje, reálne sa nedá naplniť a že chystá nový katalóg výkonov, kde by modernejšia forma ošetrenia zubného kazu spadala pod kategóriu uhrádzanej služby zdravotnej starostlivosti. Samozrejme, danú politiku a postupy ministerstva zdravotníctva budem sledovať, lebo moje skúsenosti ukazujú, že pokles príjmov a chudoba obyvateľov Slovenska im zasahuje práve do ich rozhodovania, či sa nechám ošetriť alebo nenechám ošetriť, čo spôsobuje zhoršovanie zdravotného stavu obyvateľov, čo nakoniec bude stať Slovenskú republiku niekoľkonásobne viac. Keď odkladáme zdravotnú starostlivosť, odkladáme ju na neskôr, tak sa môžeme dostať do stavu chronického, čo nakoniec tá zdravotná poisťovňa niekoľkonásobne preplatí, keď bude liečiť toho človeka.